Čítala som, že až 50% vzťahov neprežije kliatbu 7 rokov. Bol tam film Žena ako bohyňa. Poznáte ho? Chytila ma panika. Tomáš, máte z tejto informácie podobné pocity? Ale prosím vás, on si myslel, že až 75% párov sa rozíde. Myslíte si, že je pesimista? Tomáš, považujete sa za neho? No tak niekedy je hrozný flegmatik, lebo keď od neho niečo žiadam, tak mávne rukou. Čím sa živíte? Má vlastnú firmu. IT, teda IT, počítače. Hm. V práci tým pádom trávite dosť veľa času však? Ja mám pocit, že žijem sama. Je pre vás práca dôležitá? Tá je na prvom mieste. Na druhom sú domáce práce. Prečo nenecháte odpovedať Tomáša? Čo tu tak ticho sedíš? Veď povedz niečo. Dianka, ja neviem. Čo mám povedať? Vidíte? Nevie.